Podľa čoho si vybrať realitku v 21. storočí? Je to vážne rozhodnutie, ak predávaš nehnuteľnosť, ktorej si prežil celý život, ale aj v prípade, ak si chceš kúpiť nový domov. Vo svete AI je najdôležitejší osobný kontakt, ale kým sa vyberieš na osobné stretnutie, pozri si sociálne siete realitných kancelárií v tvojom meste. Pozri si, ako sú aktívni makléri, čo zverejňujú, či sú to iba fotky a odkazy na ich stránku, alebo zverejňujú vždy originálny, nový a kvalitný obsah. Pozri si, na akých sieťach sú aktívni. Či je to len starý dobrý Facebook a YouTube, alebo kráča s dobou a je aj na Instagrame, či nebodaj na TikTok. Hlavne si pozri dosahy jednotlivých príspevkov. Dá sa to pri videách na všetkých sociálnych sieťach. Maklera si najlepšie pozrieš na LinkedIne, kde sa dozvieš celú pracovnú aj štúdijnú históriu. A ak si našiel viac realite, ktoré spĺňajú tvoje požiadavky, tak si s nimi dohodni osobné stretnutie a až následne sa rozhodni, s kým budeš spolupracovať.